Spádovou oblasťou pre pôsobnosť tohto úradu sú okresy Brezno a Banská Bystrica, kde skontrolovali 33 pieskovísk, z toho 21 bol na území mesta Banská Bystrica. Pre 9 z nich vydali opatrenia na zákaz prevádzky, to znamená, že deti sa v nich nemôžu hrať. Pieskoviská, ktoré sú znečistené buď mikrobiologicky, alebo ak tam bol zistený nález nejakých geohelmintov, teda parazitárne znečistenie piesku, zvyšuje riziko ochorenia detí rôznymi parazitárnymi ochoreniami, ale sú to aj v súvislosti s mikrobiologickým znečistením piesku ochorenia, ktoré sa prejavujú gastrointestinálnymi potiažami, teda potiažami zažívacieho systému. Regionálny úrad verejného zdravotníctva zistil, že napríklad aj toto pieskovisko pod pamätníkom je mikrobiologicky znečistené. Mikrobiologické znečistenie sa našlo napríklad aj na pieskovisku v materskej škole na Šalgotarianskej či na Túlskej, kde sa dokonca ako v jedinej škôlke našli aj parazitologické indikátory znečistenia piesku. Takéto znečistenie spôsobujú často hlavne psi a mačky. Hráva sa vaše dieťa v piesku? Viete čo, nepúšťam cerku do pieskoviska, pretože nie som presvedčená o jeho hygienickej nezávadnosti. Pustili by ste dieťa do pieskoviska? Neviem, asi iba doma pri dome vlastnom. A prečo? To verejné asi veľmi nie, lebo by som sa bála, že je tam od psov kadejaké vykali. Mesto ako prevádzkovateľ pieskovisk v Banskej Bystrici už tejto veci konalo. Starý piesok v nich odstránilo, urobila sa aj nová drenáž a pieskoviská boli naplnené novým pieskom. Pri hre v pieskovisku dodržiavajte niekoľko jednoduchých zásad. Dozrite, aby vaše dieťa piesok nejedlo, neprikrmujte ho a po hre si vždy umýte ruky.